Toto nie je len dom. Toto je bývanie pre ľudí, ktorí chcú viac. Viac priestoru, viac komfortu a hlavne ten pocit, že ste si splnili sen. Tri parkovacie miesta. Jedno pre vás, jedno pre partnera a jedno pre svokru, ktorá príde neohlásene. Priestranná obývačka, prepojená s kuchyňou. Tak tu sa bude žiť. Pohodlné večery pri telke, rodinné oslavy. Ak ste extroverti, tak aj legendárne party. A spálňa? Priestor, kde sa budete cítiť ako v hoteli, len bez upratovačky. To ostane na vás. Na poschodí nájdete tri krásne izby. Detskú, pracovňu, hosťovskú, alebo si tu konečne spravíte vlastnú hernú zónu, kde vás nikto nebude rušiť. Tu sa večer hodíte do vane, pustíte si obľúbenú hudbu a budete sa tváriť, že svet za dverami neexistuje. A teraz absolútny game changer. Vyhrievaná sprchová vanička, čiže už žiadne tancovanie po studenej podlahe. No nie je to božské? Šatník? Ak máte veľa oblečenia, tak toto vás zachráni. Ak ho máte málo, tak budete mať dôvod nakupovať. A teraz vychytávky. Podlohové kúrenie, lebo studené nohy sú minulosťou. Smart home príprava, aby ste mohli ovládať dom aj z postele. A bezpečnostné dvere, lebo spokojný spánok je na nezaplatenie. Možnosť nabíjačky na elektromobil? Pretože benzín už dávno nie je v móde. A ten výhľad. Každý deň si dáte kávu na terase a budete hovoriť, toto bolo správne rozhodnutie. Tak čo, páčilo sa vám? Ak áno, tak mi zavolajte a dohodneme si obliadku. Ak nie, tak mi zavolajte aj tak, možno vás presvedčím osobne.